Petrovice, závod, kde sa z motokrosu stalo endurko. Celú noc pršalo a trať bola jedna veľká, no proste kaša. V sobotu bola trať krásne pripravená, no žiaľ, celú noc pršalo. Ráno to ešte ako tak išlo. Trať bola mokrá, ale rozjazdila sa v pohode a organizátor taktiež na tom pracoval. Odhrabával ju strojmi, čo bolo super. V kvalifikácii z toho bolo 8. miesto, ale po obede to prišlo. Začalo pršať a neprestalo. Trať bola na sračky, no ja mám blato rád, tak som do prvej jazdy šiel s jedným cieľom. Nespadnúť a dobre zajazdiť. Bolo to skôr endurko ako motocross. A v cieli 7. miesto. Super. Druhá jazda sa kvôli počasiu a trati už nešla. Osobne mi to nevadilo, blato mám rád, no na druhej strane motorka dostáva brutálne zabrať a všetko si platím sám z vlastnej kapsy. Ale každý správny motokrosár by to mal zvládnuť, alebo sa aspoň z toho neposrať. Tak čo? Mala sa ísť podľa vás druhá jazda? Napíšte mi do komentára. A nezabudni dať like, zdieľať alebo uložiť. A hlavne sleduj ma pre ďalšie videá.